toto je slovenský herec, ktorý momentálne dokonca má svoje nie stále angažmá, ale hostuješ, alebo si teda súčasťou v dvoch predstaveniach v Slovenskom národnom divadle. To znamená herec, ktorý má všetko pred sebou, volá sa Michal Kyník. Viem, nie? A v seriáli Iveta stvárňuješ teda jej priateľa. Ale ak sa nemyslím, lebo ja som si taký štek absolvoval v jednotke, aj tam si bol jej priateľ. No, celý čas, no. Celý čas, to znamená, ešte ste sa nerozišli. Len teraz je ťa nejako viac. Bola to výzva veľká? Že keď si zbadal ten text a teraz povedal, wow, však nedali zahrať si konečne. Hej, bolo toho veľa. Rešpekt som mal predtým, ale vedel som, že sa to zvládne. Áno, a hralo sa ti dobre toho človeka, ktorý je taký pologangster, polomafián, taký nezodpovedný. A... Hej, zlí chlapci sa hrajú dobre a sprostí ešte lepšie tiež, čiže je to veľká sranda to robiť, že naozaj herecky to je veľmi výživná postava. A prosím ťa, musím sa na to opýtať, lebo je to veľmi zaujímavá vec, ten žeriavník v tvojom živote, čomu sa ty venuješ, je čo? To je také dobrodružstvo. To je... Chlapec, ktorý je herec, chce byť herec a má našliapnuté byť dobrý herec, ano. Zrazu si urobí papiere na žeriava, živí sa tým? Ja som o tebe počul už, to si ty? No. To je môj človek a ja to chcem. Byť žeriavník, fakt, to je naozaj... Je to skvelý psychodetox. Tak škoda, že si neprišiel aj ako toto žeriavnícke povolanie, Miško, a potom ešte raz ako herec. Ja som to aj myslel, že keď sa mi ozvali, že toto pôjdem. Ja som mal indíciu už pripravenú, že akú poviem. A tak nemôžem teraz povedať, ma už nezavolajú. Možno, že by si ešte prišiel. Pozri, už vieme, že si žeriavník druhým povolaním, takže už nám... No a potom poviem indíciu na budúce. No už to uhadnete, no budem musieť ja prísť s nejakou kuklou alebo čo. Čo ťa čaká v najbližších chvíľach? Hráme o týždeň predstavko v tom divadle v Národnom a je nejaké točenia. Ty keď si bol na žere, tak na tom vysokom? Na vysokom, nie, na zemi. Aj na veľmi. 60 metrov som bol najvyššie. A vôbec nemáš strach z výšok? Mám veľký strach z výšok. Prestaň. Ty a tak keď si celý deň sám, tak... Lebo to je, keď ráno vstaneš, tak to je, skúsim vám to nejako povedať, že keď vstanem o 7 a idem, proste prvá vec, čo robím, je, že akože vytrepem sa z domu, chvála Bohu, a leziem proste po rebríku hore. Ty nemáš asi 4 minúty, neexistuje to. Keď je fúka, to strašne je to. Skvelý myšlenkový proces ide vtedy človeku v hlave, že prvé je, že na čo tam idem, prečo to robím. Ale potom vlastne, keď sa prekoná ten strach a už som hore, tak mi dojde, že prečo. Čo, keď príde vietor alebo búrka? To je strašné, to je najhoršie. To je, a to zažil je ako, si? Že je ničina, to je ako námorníctvo alebo vetre. Že ja keby som mal loď. No a ono to je vlastne pružné, čiže ja sa vlastne stále sa hýbem. Ale dá sa na to zvyknúť. Ono veľmi dobre je to, keď ti kričia zo spodu, už zabudli sme ešte 3 šrobiky tam upevniť. A... No. Ale to vietor, vydrží, tak... neboj. 22 metrov za sekundu je rýchlosť vetra, keď už žeriavníci idú dole. Že už sa to nedá. Aj so žeriavom. Ja som zažil 18 metrov za sekundu a bolo to, že nepríjemné, no. Vieš, čo je úžasné, že si tu ako herec a rozprávame sa o žeriavničení, ale aj to je celkom osviežujúce. 2 hodiny by som sa vedel rozprávať o žeriave, ale aj o herec to je, akože aj o divadle sa môžeme rozprávať. Miško, ale ja teda ešte nemám ťa až tak veľmi napozeraného, ale musím ti povedať, že to vlastne vôbec nevadí, že sa bavíme o žeriavníctve, lebo mne je to veľmi sympatické, keď má herec ešte jednu takúto ako keby úplne inú vec. Uchylku. Jasne. Som herec, mám uchylku, som žeriavník. Nie, lebo povedzme si, že to naše povolanie je trošku také, že niekedy nevieš, či... Ale ja nie som herec, na mňa nepozeraj. Chápem, že čo chceš povedať, áno. Ako keď Miško Kubovčík má ešte zachranára, kamenára, a neviem čo, nie, to je presne ešte, to, nie? A ešte sa aj sa mnou morduje. Takže, takže... Ak by fúkalo tak z les, chceme ťa vidieť v divadle a v nejakých seriáloch. Prepojenie. Maj sa pekne. Michal Kyník je mladý herec. Ak budete pozerať seriál Iveta, bude tam. Ak budete mať kľud na ďalšie inkognito, budeme tu. Ďakujeme za priazeň, želáme krásny večer. Čo len to?
Poprosíme kilo polohrubej. Hlaď ma láska, hlaď ma po hlávke. Po tej kapustovej. Dneska sú všetci takí milí na mňa. Aj Vládko, aj Miško, aj Zuzka. Vieme, že to potrebuješ. Ja som na teba vždy milý. Ale áno, to ste ja ťa milujem. My ti robíme to prostredie pracovné, aby si mal ideálne, ďakujem. Aby si vedel tvoriť. Aby ti tu bolo dobre. Ja vás za to preveziem na skútri, keď chcete. Ešte to tak. Potom štrku. Ešte to tak.